máme takú peknú dobu, tá doba sa nazýva kríza. Ja hovorím aj píšem o tom, že kríza to je istý taký celosvetový podfúk. To, čo používam slovo lochatron, ruské, v ruštine slovo loch, to je skratka. Lico obmanuté chuligánom. Človek, ktorého oklamal chuligán. Hej, to zľudovilo loch, to je ten slambík, ktorého oklamali. Hej. A z toho vzniká lochatron ako celý taký spôsob oklamať ľudí. Ja poviem jednu tézu priateľovi Petrovi, že svetová kríza je lochatron. Že je to spôsob, akým niekoľko desiatok rodín, hlavne amerických finančníkov, aj anglických, aj európskych, ale ktoré zhromažďujú moc a majetok po staročie, oni takým spôsobom narábajú so svetom a s časťou sveta. To je moja predstava. Že jednoducho oni vedia v tom chodiť tak, ako nevie nikto, ani nikto zatiaľ ani sa nenaučil. A oni takým spôsobom proste narábajú, získavujú, hej, že proste niečo zdvihnú, niečo klesne, hej, a ako ten beneficiár, ten, čo dostáva v konečnom dôsledku, sa volá buď Rockefeller, alebo Rothschild, alebo DuPont. To je taká vulgárna komunistická taká interpretácia, hej, to hovorím v úvodzovkách a s tým, no, ja mám taký pocit a nemyslím si, že som sám. Čo je kríza, Peter? Skús dať svoju definíciu. Ja som povedal, že je to lochatron. No, ja by som povedal, kríza je katalizátor, ktorý nám nastaví zároveň veľké zrkadlo. Jedna vec je, že vysvetlím krízu tými skupinami, o ktorých si hovoril, ale druhá vec je, že tie skupiny by nemali šancu uspieť, pokiaľ by nevzbudili v nás aj tie nízke pudy, hrabivosti, závivosti, kupovania, hromadenia majetku a všetkého ostatného. Pretože tá kríza súvisia aj s tým, že veľká časť života posledných 20 rokov je na dlh. Neboli tie reálne príjmy, za ktoré by si kúpil tovary, autá, televízory, chladničky, dovolenky a všetko ostatné. Pretože neboli peniaze, tak sa to krylo úvermi. Pretože tie úvery boli lacné, dostupné a tí finančníci, o ktorých si hovoril, sami spôsobili, že tie úvery boli lacné a dostupné. Dokonca ešte aj vlády umyselne dali príkaz finančným skupinám, aby poskytovali lacné požičky za podmienok, za ktorých sa vedelo, že sa nevrátia a tak ďalej. Druhá vec je, že toto všetko mohlo ísť do určitej doby, až do bodu zlomu. Ten bod zlomu nenastal pádom Lehman Brothers minulý rok, ako všetci vykladajú o ročnom výročí krízy. Tie znaky boli jasné od 2000 roku, kde práve tá internetová bublina, všetci kupovali akcie internetových firiem, aj keď mohli vyrábať dámske vložky. Nebolo dôležité, že tie firmy boli v červených číslach, lebo všeobecná domnienka bola, že to bude rásť. A ja sa pýtam, bolo to len preto, že títo ľudia potrebovali, aby ľudia kupovali akcie tých firiem a investovali svoje úspory životné do týchto akcií, alebo tí ľudia okrem iného využili to, že tí ľudia chceli rýchle zbohatnúť, nepýtali sa, ako je to možné zbohatnúť. Nebolo to zbohatnutie prácou, ale všetci dúfali, že budú bohatí. Ale ľudia vždy chcú rýchlo zbohatnúť. Neviem, určite poznáš ten prípad zo 17. storočia v Holandsku. Áno, prvá kríza tulipánoch. Celé Holandsko sa zbláznilo, všetci kúpili tulipány. Ja chcem, aby si ako vedec, ako prognostik renomovaný vysvetlil našim divákom, ktorých je dosť, jednoduchú vec, ktorá sa nás týka. Tu na Slovensku, ako všade inde, v posledných rokoch sa nafúkla bublina nehnuteľnosti. Prišli ľudia, skúsim vám viniť Američanov, je to dobré, hej, oni sú ďaleko a každý nás podporí. Hej, sú zlí Američania, za to môžu. Hej. Oni to vymysleli, oni nafúkli celú bublinu celosvetov tu v Európe, tiež konkrétne v Bratislave. A stalo sa to, že tu začali stavať byty, začali dávať úvery, hej. A teraz tu v Bratislave je zo pár tisíc ľudí, a nie ich málo, ktorí si kúpili, poviem, byt, hej, na dlh za 5-7 miliónov v tom stavbe, hej. A veľmi poctivo to platia, síce majú pochybnosti o tom, koľko im to potrvá. Hej, ja akože nič, akože v dobrom hovorím, hej. Lenže ten byt teraz už stojí nejakých 4-6 miliónov, hej. A tá tendencia je taká, že oni kúpili tú bublinu, hej. Oni platia to, čo ten prefíkaný Američan, ktorého veľmi dobre obviniť, hej, čo tam všetkým vymyslel, a my sme ako také dobre naladení ľudia, mieromilovní, hej, sme potom skočili, hej.
A on to vymyslel a nás dobehol tým, že on nám draho predal niečo, za čo my platíme 6 miliónov, toto bude zajtra stať 3. Hej? A to sa stalo nie vo Bratislave. To sa stalo v Španielsku, v Čechách, v Nemecku, v Moskve sa to deje, proste v Rusku, to je v Japonsku bola kríza, no, celosvetový proces. Hej? Ako to súvisí s čím ma, akože ja v tomto ako človek, ktorému tu povedia ich kritikov, že som konšpirológ, hej? Ja neviem, či som konšpirológ, ale ja v tom vidím normálne ľudskú vôľu, že niekto to, lebo nič nebolo, to nie je ropa, to nie je plyn, hej? Niekto vymyslel priateľa, teraz je boom, hej? Teraz buďme stáť, všetkým dáme peniaze, hej? Postavili za jedné ceny klesli. Niekto, kto to predal za tie drahé ceny, tie peniaze odniesol do inej krajiny, hej, a začal s tým to isté. Čo povieš na ten môj východ? No vtip je v tom, že ľudia nerozmýšľajú. Ak vám niekto povie, ja ponúkam vám byt za 5 miliónov a za teda meter štvorcový stojí 80 alebo 100 tisíc, tak normálny človek by sa spýtal známeho, stavára, kohokoľvek, koľko tak môže stať reálna cena 1 metra štvorcového? Ak mi niekto povie, že to je 16 tisíc a je to dokonalá cena, položím si otázku, prečo je ten rozdiel medzi 16 a 80 tisíc. Kto na tom chce zarobiť? Či mi naozaj ten úver, ktorý mi dnes dávajú ako výhodný, je výhodný len preto, že mňa zaviažu na dlhé roky, aby som niekomu naozaj tých 60 tisíc zaplatil. Druhá vec je, naozaj tá veľká časť ľudí potrebovala tie byty, ktoré kúpili. A tu odpoviem druhou otázkou. Aj tí Američania sa nechali dobehnúť, pretože 45% bytov a domov postavených v Amerike boli rezidenčné byty. Čiže boli to druhé nehnuteľnosti, pretože tam niekto si spočítal tento krásny údaj. Začína prichádzať do dôchodku tá krásna vlna našej generácie, to znamená 60-tníkov. Títo ľudia celý život sporili, o veľkú časť peniazí prišli počas internetovej bubliny, ktorá bola v 2000 roku, ale chcú mať dobrý život na dôchodok. No a niekto príde a ponúkne ti, že ti postaví ľahko priateľný dom, ktorý budeš neskôr prenajímať a z prenájmu budeš spokojne žiť na dôchodku. No kto by sa na to nedal? Druhá vec ale je, že toto isté začali robiť nielen generácia dôchodcov v Spojených štátoch, ale toto začali robiť aj Španieli, ktorí chceli zbohatnúť na nehnuteľnostiach na pobreží Stredozemného mora. Začali to robiť Angličania, ktorí chceli mať tiež slušný byt v slnečnom Francúzsku. No a prišlo to aj sem, kde si ľudia povedali, no čo, tak zaplatím tých 80 tisíc a úver je výhodný. Dnes. A ja by som povedal takto. Tí, ktorí si celý tento projekt urobili, si uvedomili veľmi dobre ten rozdiel v čase. Úver za lacné peniaze dnes, ale budú tak lacné aj o 2 roky. Alebo jednoducho ponúknem takýto produkt, na to skočí masa ľudí a čím väčšia masa ľudí, tým lepšie. A nemusíš byť konšpirátorom a nadobudneš dojem, že to je krásna pyramidová hra. A už to není 100 tisíc ľudí, už sú to milióny, všetci do toho investovali a všetci dúfali, že to porastie. Ale to je len súčasť klamu, pretože predsa sa sľubovalo, že platy nám trvale porastú. Nie? Že ceny budú zmrazené v podstate a bude malá inflácia. Super, tak budeme bohatnúť. Signály ukazovali, že budeš bohatnúť. Lebo na tej kríze naozaj tie platy rástú. Ale každý zabudol na tie zadné vrátka, že keď bude kríza, tak platy nebudú rásť, ale budú klesať. Ak budú klesať, nemôžeš zaplatiť požičky. Ak nemôžeš zaplatiť požičky, nastúpi exekútor, ale ty budeš mať dvojnásobný problém, pretože tvojou ochotou preplatiť premrštenú cenu bytu si vlastne zaplatil dvojnásobnú exekúciu. A toto si ľudia nechceli uvedomiť. A tak ako naleteli AGV Invest, tak naleteli na túto bublinu. Ale ja znova opakujem, bublina nie je možná bez toho, aby veľká časť ľudí prepadla snahe rýchle a ľahko a bez práce zbohatnúť.